prichádza afgánsky chrt a proti nemu bojuje americká akita. Afgánsky chrt je červený pes, americká akita je žltý pes. Rozhodcovia, prosím, hlasujte teraz. Austrálsky ovčiak a Lhasa Apso. Rozhodcovia, nech sa páči. Žltý pes Lhasa Apso. Poprosím rozhodcov, hlasujte teraz. Jednohlasne žltý pes Lhasa Apso. Na pódium prichádza Dolšpinko Španiel a Šicu. Poprosím rozhodcov, nech sa páči. Červený pes je Šicu, žltý pes je Dolšpinko Španiel. Rozhodcovia, prosím, hlasujte teraz. Jednoznačne žltý pes a to je Dolšpinko Španiel. Posledná zo štyroch dvojíc tohto kola. Na pódium prichádza americký staffordshirský terier a Bernardín. Rozhodcovia, nech sa páči. Červený je americký staffordshirský terier, žltý je Bernardín. Rozhodcovia, prosím, hlasujte teraz. Červený 2-1, to znamená americký staffordshirský terier. Kolo KO systému dospelých šampiónov od Pohár Pedigree Cup. Na pódium prichádza Lhasa Apso a americká akita. Chceme spoznať dvoch finalistov Pedigree Cupu. Americká akita, žltý pes, Lhasa Apso, červený pes, rozhodcovia, nech sa páči.
ešte raz. Červený pes je Lhasa Apso, žltý je americká Akita. Rozhodcovia, prosím, hlasujte teraz. Je to vlastne červený Lhasa Apso. Tu je Lhasa Apso. Kto bude druhý? Na pódium prišli Velšpringer Španiel a americký Staffordshire Terrier. Rozhodcovia, nech sa páči. Lajko, dýchaj. Takže žltý je Velšpringer Španiel, červený je americký Staffordshire Terrier. Rozhodcovia, prosím, hlasujte teraz. Je to vlastne žltý a to je Velšpringer Španiel. Ide do druhého, vyberáme šampióna pedigree dospelých. Dvaja finalisti sú nám už dobre známi, Lhasa Apso a Velšpringer Španiel. Sú to dvaja najkrajší šampióni z vyše 200 prihlásených šampiónov na dnešný večer. Rozhodcovia, nech sa páči. Žltý je Velšpringer Španiel s katalogovým číslom 333. Červený je Lhasa Apso s katalogovým číslom 356. Len jeden z týchto dvoch šampiónov môže byť šampión pedigree dnešného večera. Takže červený Lhasa Apso, žltý Velšpringer Španiel, rozhodcovia, hlasujte teraz. Lhasa. Červený Lhasa Apso, jednohlasne šampiónom pedigree sa stáva Lhasa Apso. Vicešampiónom pedigree dospelý sa stáva Velšpringer Španiel. Velšpringer Španiel sa stáva šampión pedigree dospelých Lhasa Apso, vicešampión pedigree dospelých Velšpringer Španiel a zároveň šampión pedigree pracovných plemien. Rozhodli o tom pani doktorka Gabriela Vidarčíková zo Slovenska, pán Miroslav Václavík z Českej republiky a pán Vilmos Kardoš z Maďarska. Dnešného večera dvaja sú mladí junior šampióni, dvaja sú šampióni dospelí. Šampión pedigree dospelí Lhasa Apso, vicešampión pedigree dospelí Velšpringer Španiel a zároveň šampión pedigree pracovných plemien. Šampión pedigree mladý, novofunlandský pes
a vicešampión pedigrí mladých je Labrador. Čestné fotografie šampiónov s rozhodcami, s predstaviteľmi firmy Pedigree, pánom doktorom Leošom Železným a pánom Martinom Metzpálom, našimi rozhodcami a pánom riaditeľom výstavy a Pedigree Cupu, pánom inžinierom Jaroslavom.